Toto je nový kanál, kde budem točiť Microsoft Flight Simulator. Budeme lietať po Európe i zo Smartwings a dúfam, že sa vám tento kanál bude páčiť. A dneska si dáme let do Heraklionu. Dúfam, že si to užijete. A takto bude vyzerať naša cesta. Tu je Brno a tu je Heraklion. Takže môžeme ísť na to. Takže sme tu krásne v Boeingu 737 so Smartwings a ideme odletieť do Heraklionu. Tak toto tu vyzerá. Tam máme plný plyn a ideme na to. Takže sme v Brne, Turani. A ešte tu nemám toto nejaké vylepšenie letiska, scenerky, ale možno si ich raz stiahnem, aby to vyzeralo krajšie, lebo tie Flight Simulator letiska sú odflaknuté a teraz letíme. Gear up. Tak. Nejak vysoko rýchlo ideme. Takže takto. Teraz sme okres hore. A teraz poletíme nejaké 2 hodiny. Takže už sme nad oblákmi, je to tu mega pekné akože. A keby ste sa spýtali, aký to je Boeing, nie je to iFly, je to PDMG Boeing 737. Je to mega dobre spracované lietadlo. Kokpit je úplne totožný, pretože viem to, lebo som už sedel raz v Boeingu 737 a letíme zo Smartwings a náš let bude zaznamenaný aj na volante, takže sa môžeme pozrieť, jak sme dobre pristali. Či vôbec dobre, pretože ja nie som vôbec v tom ešte dobrý, som začiatočný. Takže už sme nad oblákmi a je to tu fakt pekné, ale akože cez celú Európu skoro je takto mraky, takže asi bude trocha zamračené. Tak dúfam, že sa vám tento let bude páčiť a ozvem sa, keď budeme sa robiť približenia. Takže už sa blížime k Heraklionu, takže dáme flaps vyššie, znižíme trocha rýchlosť. Tak. Pripravíme sa na pristátie. Všetko je asi pripravené, ja nejsem vôbec profesionál, takže nejdem do toho nejak podrobne. Flapsy som dal dole. Už by sme mali klesať a namiesto toho stúpame. Takže asi troška musíme dať ešte viac nižšie rýchlosť. Flaps ešte nižšie a keby ste vedeli, keby som robil niečo zle, tak mi povedzte, lebo určite niečo robím zle. Takže to napíšte do komentárov a dajte like a odber, pokiaľ sa vám toto video páči. A ozvem sa vám, keď budeme pred runwayom. Takže už sa nachádzame pred dráhou. Potom si na volante ukážeme, jak som pristál, ale keďže neviem ešte dobre pristáť, tak mám easy všetko. Takže tu mám tieto ramčeky, ktoré mi pomáhajú dobre sa nameriť na nádrahu. Takže už sme skoro tam konečne. Dúfam, že dobre pristájem, lebo moje najlepšie bolo asi 350 fpm. Či jak sa to hovorí. Takže dúfam, že to bude dobré pristátie, lebo nechcem, aby bolo zlé. Budem sa snažiť, tak snáď to bude dobré. Takže už sme tesne pred runwayom, takže dúfam, že to bude puter, ale pochybujem. Bater asi nedám. A raz som dal, taký nemoc dokonalý, ale skúsim, ale to bude asi tak. Dobre, musí to byť pod 500 fpm, prosím. Teraz to fakt musím dať. To dám podľa mňa, dúfam. Ideme na to. Tak. Keby ste mali nejaké rady, tak napíšte do komentárov. Možno mi to tak naučíte lietať lepšie.
mi potom môžete napísať, čo robím zle. Tak. Stavíme na runway 27. Jde, ja pôjdem mimo dráhy, alebo čo ty kokos? Dobre, to nebude dobré. Bohužiaľ. Tak, reverse. Dobre. Už spomalujeme, toto bude tak aj 1000 fps podľa mňa. To som pokazil, škoda. A teraz ideme ku gateu. Takže sme už pri gate, pristali sme. A už aj pasažieri vystupujú. Na toto používam GSX. Takže mám GSX na šťastie, lebo to by nebolo moc reálne. To som nemohol, neboli by tu viditeľní pasažieri a neboli by tu ani takéto schodíky proste. Takže tento mod je fakt dobrý. A teraz sa ale hlavne ideme pozrieť, jak sme pristali na volantu. Takže takto sme robili približenie. Začal som klesať už tu, až moc skoro som začal klesať, to nebolo moc dobré. A potom sme takto urobili takého hada a pristátie bolo 551 fpm, takže to není úplne dobré, ale aspoň... Ale mohlo to byť aj horšie. 551 je celkom dobré. Nie je to najlepšie, ale stačí. A takže snaď sa zlepším v tom. A keby ste mali nejaké rady, tak mi prosím napíšte do komentárov, pretože ja som v tom úplne na nič. Takže píšte do komentárov rady a rád si ich prečítam a dajte like a odber. A dúfam, že sa vám budú páčiť moje nové videá. It's not a game, it's a rich thing.